Ahojte, ako keby som tu ani nebola. No ale si tu, vidím ťa. No ale aj tak pokračujte. Dobre, tak urobíme nové skupiny. Perla, Amália a Stella. Akrobatky. A Jožko, Branko, Olympia. Vy budete žongléri. Olympia, prosím ťa, nepláč. Máš 8 rokov a 8-ročné deti sa neboja klaunov. Čo si si to zapísala? Nič. To nič vyzeralo ako súvetie. Tak to proces funguje len, keď si ma nebudeš všímať, hej? Veď ja som tu ticho ako taká mucha na stene. Tu väčšinou zabijem.